V uličkách starého Düsseldorfu sa ticho ozýval dých. Nie tvoj, ale jeho. Vrah, ktorý nepodrezával len hrdla, ale pil krv ešte teplú. So zatvorenými očami, ako by si vychutnával víno. Vyzeral ľudsky, mal oblek, klobúk, manželku, ale vo vnútri mal len čisté zlo. Peter Kürten nebol len vrah, bol tieň, ktorý čakal, kým sa zhasnú svetlá. Netvor, ktorý počúval, ako bije srdce pred tým, ako ho zastavil. Toto nie je legenda, nie je to mýtus, nie je to film, je to realita. Toto je príbeh upíra z Düsseldorfu. Peter Kürten prišiel na svet v roku 1883 do rodiny, kde nevládla láska, ale strach. Na prvý pohľad vyzeral ako obyčajné dieťa v neobyčajnom, krutom svete. Jeho rodina bola chudobná, veľmi chudobná. Otec bol tyran a násilník, ktorý vládol v domácnosti tvrdou rukou. Kričal, bil, trestal. Láska by sa v tom dome hľadala len márne. Dom bol preplnený. 13 detí v stiesnenom byte, kde bol krík a strach každodenným zvukovým pozadím. A Peter? Ten mlčal, počúval a pamätal si. Už ako dieťa si uvedomoval, že sa líši. Ostatné deti sa smiali, hrali sa a on len pozoroval. Zaujímalo ho, čo ostatným spôsobuje bolesť. Nie z nenávisti, ale zo zvedavosti. Ako keď niekto rozoberie hodinky, aby pochopil, ako fungujú. Skúmal hranice ľudskej bolesti, psychické aj fyzické. Jeho prvé pokusy o moc nad inými boli nenápadné. Zvieratá, spolužiaci, menšie deti. Nikto si nevšimol, že za tichou tvárou sa skrýva niečo znepokojivé. V tínedžerskom veku sa osamostatnil, no to, čo sa v ňom skrývalo, nezmizlo. Naopak, rástlo a dozrievalo. Dospelý život mu dal masku normálnosti. Prácu, oblečenie, manželstvo. Ale pod povrchom ostal tým chlapcom z temného bytu, len teraz vedel, ako skryť svoj hlad. A Düsseldorf nič netušil. Prvý vážny útok prišiel v tichu. Nikto to nečakal. Ani on možno nevedel, čo presne hľadá. Len to, že to bude zlé. Zaviedol svoju obeť do odľahlého miesta. A keď boli sami, začal sa učiť. Nebolo to dokonalé, ale fungovalo to a on svoj temný hlad na chvíľu stíšil. Ale nie na dlho. Rok 1929. Düsseldorf sa stalo temné mesto. Nie kvôli vojne alebo politike, ale kvôli netvorovi, ktorý sa plazil v uliciach po zotmení. Peter Kürten začal útočiť pravidelne. Mal plán a svoje mesto poznal dokonale. Vyberal si obete, ktoré nikto nehľadal hneď. Jeho útoky boli rýchle, surové a zanechávali po sebe len ticho a krv. Nešlo len o smrť, šlo o strach. Ten bol jeho zbraňou. Zločiny sa dostali rýchlo do tlače. Ľudia zamykali dvere, matky nedovolili deťom výjsť na ulicu. Zo živého mesta sa stalo bludisko paranoje. On čítal noviny a počúval klebety od susedov. Užíval si to. Dokonca sa objavoval na miestach činu so zvedavcami. Polícia len hádala, nemala žiadne stopy, žiaden vzorec, len nočnú moru, ktorá nemala tvár. Kürten bol lovec a Düsseldorf bola jeho obeť. V roku 1930
Kürten spoznal dievča, osamelé a zraniteľné. Zaviedol ju na opustené miesto, ale dovolil jej napokon odísť. Rozhodla sa nebyť ticho. Išla na políciu. Polícia mala popis páchateľa a zrazu sa tieň stal človekom. Skutočný, s menom, adresou a tvárou. A potom prišla jeho manželka, ktorá ho definitívne odhalila. Pochopila, s kým vlastne žije. On sa vzdal bez boja. Šiel pokojne, ako by sa mu uľavilo. Popisoval všetko, čo spravil, bez akýchkoľvek výčitiek a emócií. Hovoril o smrti tak, ako iní hovoria o počasí. Porota ho uznala vinným. Rozsudok bol nevyhnutný. Smrť. Ráno 2. júla 1931 ho odviedli na popravu. Peter Kürten nebol obyčajný vrah. Nešlo len o impulzívne zločiny, ale išlo o chladnú kalkuláciu. Psychológovia označili jeho správanie za klasický prípad sadizmu. Nešlo len o ukončenie života obetí, ale o naplnenie potrieb, ktoré v bežnom živote nebol schopný naplniť. Zároveň bol prvým, ktorý v médiách otvorene opisoval svoje motivácie. Peter Kürten, upír z Düsseldorfu, ukázal svetu, že zlo môže mať tvár a že niekedy nezabíjajú zločinci len z nutnosti, ale aj z túžby.